Môžeme začať? Či... Idem naživo na TED. Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany SAS ku klamstvám Igora Matoviča. Na tlačovej besede vítam predsedu SAS Richarda Sulíka, podpredsedu SAS a ministra školstva Branislava Gerelinga a predsedničku poslaneckého klubu Annu Zemanovú. Ako prvý Richard Sulík, nech sa páči. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem, dámy a páni. Igor Matovič robí všetko preto, aby vyštval stranu SAS z koalície. Namiesto toho, aby sa dnes tešil, že presadil, čo chcel, opäť o SAS a mne osobne hrubo klamal. Nie je pravda, že sme sa spoločili s opozíciou a nie je ani pravda, že sme s opozíciou rokovali. A ako obvykle spolu s klamstvami o nás idú ruka v ruke útoky a urážky na SAS, na mojich kolegov i na mňa osobne. Práve kvôli týmto klamstvám, útokom, urážkam sme sa prestali zúčastňovať koaličných rád a po nejakej relatívne krátkej dobe, pred 2 dňami, som prijal pozvanie predsedu parlamentu na večeru, kde sme sa spolu s premiérom rozprávali o ďalšom fungovaní v koalícii. Dohodli sme sa, že premiér Eduard Heger urobí všetko preto, aby klamstvá a útoky voči SAS zo strany Igora Matoviča prestali. Žiaľ, musím konštatovať, že premiér v tejto snahe zatiaľ úspešný nebol. Vďaka jednému jedinému človeku, teda vďaka Igorovi Matovičovi, poštvala naša koalícia proti sebe väčšinu národa. A zároveň vďaka Igorovi Matovičovi sú verejné financie rozvrátené po dnešku ešte viac. To by som veľmi ocenil, keby Ústavný súd, ak sa pani prezidentka na ňo obráti, sa veľmi rýchlo vyjadril k tomu, či to, čo sa tu udialo, toto hrubé znásilnenie legislatívneho procesu, je v súlade s právnym štátom. Otvorene priznávam, že si kladieme otázku, aký má zmysel zotrvať v jednej koalícii s človekom, ktorý veľkú časť svojho času a svojej energie venuje útokom na koaličného partnera. Máme veľkú trpezlivosť a hrdinsky tieto útoky znášame a máme aj veľkú vôľu v koalícii pokračovať, lebo práve ministri za SAS patria k tomu lepšiemu, čo sa v tejto vláde nachádza. Avšak tieto naše dve vlastnosti, trpezlivosť a vôľa, nie sú nekonečné. A množstvo urážok a klamstiev spojených s nešťastnými rozhodnutiami vlády alebo aj Národnej rady a koalície môžu viesť k ukončeniu nášho pôsobenia v koalícii. Chcem dodať, že našim odchodom z koalície by nedošlo k pádu vlády. Naopak, vláda i koalícia môžu pokračovať a možno fašisti budú vhodnejším partnerom. No a práve toto je reálne riziko, čo tu dnes zažívame, že vznikla nám celkom potichu, ale za to celkom funkčná a efektívna koalícia s fašistami. A toto vnímam ako veľký problém, lebo reálne hrozí, že takáto koalícia našich koaličných partnerov a fašistov napácha ďalšie veľké škody. Či už na verejných financiách, alebo v iných oblastiach.
Napríklad práve teraz, pred 20-30 minútami, bol schválený návrh poslanca za teda poslanca, ktorý kandidoval na kandidátke LSNS Mariana Kotlebu, pána Šimka, ktorý navrhol niečo, čo u nás v koalícii bolo zamietnuté. Dnes sa prvýkrát stalo, že naši koaliční partneri hlasovali za nami zamietnutý opozičný návrh, za návrh poslanca, ktorý sa do parlamentu dostal na kandidátke LSNS. A ten návrh je tiež veľmi zlý, lebo predstavuje veľké morálne riziko. A uvidíme, či aj takýto návrh, aj tento návrh, či neskončí na ústavnom súde. Každopádne dnes nebudeme prijímať a teda ani oznamovať žiadne rozhodnutia. Takéto veci sa robia po dôkladnej úvahe a navyše je pred nami pár týždňov letného oddychu. Tie dni sú veľmi teplé už dnes a možno naozaj treba teraz viacerým koalícii si vydatne oddychnúť. Toľko to za nás, prosím vás pekne, rešpektujte, že neoznámime žiadne ďalšie rozhodnutie nad rámec toho, čo som tu práve povedal. Ďakujem pekne za pozornosť. Dobrý deň, dámy a páni. Za poslanecký klub SAS sa ostro ohradzujem voči slovám Igora Matoviča, ktorý v snahe zakryť svoje hanebné paktovanie s fašistami si vymýšľa rôzne spiklenecké teórie, ktoré mali vraj nejaké rozhovory prebehnúť medzi nami, stranou Za ľudí a opozíciou. My sme vopred viackrát avizovali, ako budeme hlasovať. Že budeme hlasovať za pripomienky pani prezidentky a proti celému návrhu ako takému. Vedel to aj Igor Matovič a vedeli to aj poslanci hnutia OĽaNO. Preto hľadať vinníka pri prelamovaní veta zo strany OĽaNO je len vlastné vyviňovanie sa poslancov OĽaNO za ich hlasovanie s fašistami. Poslanci OĽaNO sa dnešným dňom podpísali nielen pod rozvrat verejných financií, zruinovanie samosprávy, ale aj za to, že nebudeme mať dostatok peňazí na platy pre učiteľov, zdravotníkov či verejnú správu. Teda ak by si chcel niekto spýtovať svedomie, nemal by pritom zákerne a podlo klamať. Ale mal by sa snažiť vysvetliť svoje hlasovanie svojim voličom. Treba povedať, že to je už druhýkrát, čo poslanecký klub OĽaNO zradil svoje hodnoty. Prvýkrát to bolo, keď odmietli vydať Roberta Fica do rúk spravodlivosti a druhýkrát, keď otvorene upravovali a dohadovali sa na hlasovaní s fašistami po dohode z LSNS. Myslím, že takýto pakt na Slovensku bude veľmi škodiť. Dobrý deň, dámy a páni. Dnes opätovne odzneli klamstva Igora Matoviča. Dokonca opätovne aj to, že som vetoval zvyšovanie platov zamestnancov školstva, je to úplne klamstvo. Igor Matovič na vládu nepriniesol žiaden návrh zákona na zvýšenie platov zamestnancov školstva. Takýto zákon nikto ani nevidel a Igor Matovič o ňom iba hovoril. Ja keď som ho na vláde dokonca žiadal, aby mi ho ukázal, aby mi ho dal, tak ma odkázal na stretnutie so štátnym tajomníkom Klimekom. V skutočnosti sa takýto návrh ani reálne nedá spojiť s vyššími daňami, tak ako si to Igor Matovič predstavuje. Môžu to byť dva návrhy a návrhy, kde podmienujete platy s vyššími daňami, čím vlastne z učiteľov robí rukojemníkov svojich nejakých politických cieľov. Každý jeden mesiac štát vybere v priemere o 220 miliónov eur viac ako minulý rok. A samozrejme, že štát má aj vyššie nároky a výdavky, ale platy učiteľov z daňového výberu sa dajú okamžite zvýšiť. A to nie len o 10%, ale aj o 20%. A minister financií aj verejne a dokazateľne to potvrdil na svojich webových stránkach ministerstva financií. Povedzme to, prosím vás, už úplne jasne. Školstvu a Slovensku škodí iba jeden človek, a to je Igor Matovič. Ďakujem.
Dobrý deň, Lenka Žvatá. Vy to hovoríte, že Igor Matovič teda klame, že žiadnemu rokovaniu nedošlo. Čím si vysvetľujete to, že hovorí, že ste boli v Saloniku ešte s ďalším predsedom opozičnej strany? Bol som v Saloniku s Robertom Ficom, preto lebo som sa chcel spýtať, ako bude prebiehať moje odvolávanie, ktoré bolo začaté, ale nebolo dokončené. Ja som teda rátal s tým, že odvolávanie bude už dávno vybavené, nie je. A na zajtra a pozajtra som si zobral voľno, lebo som mojej dcére slúbil výlet k narodeninám. Čiže zajtra, pozajtra tu nebudem. A Roberta Fica som sa chcel spýtať, že teda, či plánujú robiť ešte nejaké veľké, jak to nazvať, rošády a opičky a nejak teda veľmi tú tému otvárať. A preto, lebo v takom prípade by som tu tie moje dva dni voľna zrušil a bol by som v Národnej rade, ale Robert Fico ma uistil o tom, že už nemajú žiadne takéto ďalšie plány a že už len dobehne normálne to odvolávanie, ako je rozbehnuté. A toto som sa ho vlastne chcel spýtať, aby som sa vedel zariadiť. To bolo prakticky všetko, o čom sme sa bavili. Čiže pravdepodobne bola informácia o tom, že si bol v Saloniku. Celý ten rozhovor trval 3 alebo 4 minúty. Takže pravdepodobne bol iba tá časť, že ste boli s ním v Saloniku a rozprávali tak ste sa. Tak to snad nebude zločin, hej? Ako ste ale vysvetľujete, že Robert Fico, ktorý dlhodobo kritizuje prezidentku, zahlasoval za jej pripomienky, pretože toto bol jeden z argumentov Igora Matoviča, že z tohto aj si on dával dokopy, že ste asi riešili aj túto časť. No to sa spýtate Roberta Fica, prečo hlasoval tak, ako hlasoval. Toto ja som si nijak nepreberal a nijak nič vám k tomu neviem viac povedať. Hovoríte, že samozrejme nebudete rozprávať teda ďalšie kroky, ale kde je ten váš ten stropomyslená hranica, za ktorú by ste už nešli? Som povedal, že nebudem hovoriť ani o ďalších krokoch, ani o nejakých ďalších plánoch. Ale teda hovorím to, čo som už povedal, že všetko má svoje medze. Áno, vnímam to tak, že Igor Matovič robí všetko preto, aby nás z koalície vyštval, ale možno už preto majú dohodnutú novú koalíciu s fašistami, len máme obavy, že to napáchá na Slovensku ďaleko väčšie škody. A to sú tak približne veci, ktoré my zvažujeme. A keď sa rozhodneme, ako ďalej, tak dáme vedieť. Na teraz sme sa rozhodli, že tie koaličné rady si odpustíme. Nebudeme tam chodiť. Opäť nebudete mať teda tú hornú hranicu, keby bola náhodou nejaké ďalšie stretnutie, ktoré by buď inicioval Boris Kollár alebo niekto iný. Išli by ste a skúšali by ste sa prosprávať, či by bola možno skôr možno ísť na tie rady? Pozrite, keď dvojka v štáte pozve na stretnutie, patrí sa tam ísť. Pani Zvanová, vy ste tu zase spomínali, že vy ste aj predtým avizovali, že budete hlasovať za tie pripomienky prezidentky, ale ako celok zákon už neschválite. Aký má ale zmysel, alebo malo zmysel hlasovať za túto jednu časť, keď ste ako celok už nechceli nechať tento zákon prejsť? Máte tak, ak by prešli pripomienky pani prezidentky, tak z návrhu za škody za 1,2 miliardy by sa stali škody za 300 miliónov. Čiže ten zlý zákon by bol o trošku menej zlý, čiže by bol iba horší. Čiže sme nechceli hlasovať ani za upravený zákon za tú jednu časť. Ale aspoň takýmto spôsobom ste nechali teda možno, že keby to prešlo ako celok aj s týmito pripomienkami, že by ste boli s tým nejak uzrozumenejší viacej? Ťažko povedať, či uzrozumenejší, ale jednoducho sme považovali pripomienky pani prezidentky za správne, lebo hovorila v tej časti tie isté veci, ktoré sme my hovorili na začiatku, preto sme za ne zahlasovali, ale za celý zákon ako taký nie. Pán Sulík, ja viem, že vy dobre vychádzate s premiérom, ale zdá sa, že jeho funkčnosť je čoraz menej funkčná. Čo je to za premiéra, ktorý si nedokáže urobiť poriadok vo vlastnej strane? Dokedy to táto vláda ešte vydrží jeho nečinnosť? Čo by mal urobiť? Neviem, dokedy to táto vláda vydrží. Neviem ani, dokedy to vydrží jeden, momentálne druhý najväčší koaličný partner. Ale, pán Korda, nečakajte žiadne nejaké teraz, že budem verejne hodnotiť premiéra v takejto citlivej veci. Nebudem to robiť, nech si spraví každý obraz sám. No ale on v princípe dnes povedal, že je rád, že to hlasovanie prebehlo tak, ako prebehlo, čiže vlastne schválil to hlasovanie s tými fašovmi. Tak sa musíte pýtať jeho, že prečo je takéto veci rád. A pýtam sa vás, čo si o tom myslíte. No, pán Korda, mne išlo o to, aby sme dnes oznámili, ako sme sa rozhodli, aby sme možno aj niektoré veci vysvetlili, tam tieto klamstva o tom, že sme tu rokovali s opozíciou a ja nemám nejaké ďalšie zámery tu rozoberať. Rôzne úvahy, ktoré
možno ešte viacej zhoršia tie medziľudské vzťahy. Ja mám s Edom Hegerom dobrý vzťah, budem rád, keď to tak ostane. Nebudem mu žiadne tunak nejaké úvahy posielať verejne, keď chcem, tak mu to napíšem a tak by to malo ostať. Dobrý deň, Proger TV, chcem sa opýtať, z toho, čo ste hovorili, teda vyplýva, že rozhodnutie, či to zotrvanie v koaličnej rade bude, bojkotovanie koaličnej rade bude aj naďalej pokračovať, alebo rozhodnutie o tom, či budete súčasťou vlády, príde teda po lete. A to je jedna otázka, a ďalšia je, že kto o tom teda rozhodne. Máme teraz letnú prestávku, čiže my sa naozaj nemusíme plášiť, my si to dôkladne premyslíme, zvážime všetky pro a proti. Hovorím, že nevylučujeme aj túto možnosť. Igorovi Matovičovi spravíme zrejme veľkú radosť, lebo on teda už vlastne celé svoje pôsobenie v politike len na toto zredukoval. A keď budeme rozhodnutí, oznámime to, to nemusí byť nutne po lete, to môže byť aj skôr. A na tú koaličnú radu, ako som povedal, pôvodne sme boli dohodnutí, že v pondelok pôjdeme, no tak nepôjdeme. Pôjdeme tam potom niekedy, keď budeme mať pocit, že Igor Matovič má dostatočnú snahu o nás už viac takto hrubo neklamať. Čo to znamená pre ďalšie návrhy zákonov, ktoré sú aktuálne uvidíme, na schôdzi parlamentu? Uvidíme, ale v lete to nie je až tak akutné, preto lebo tá letná prestávka zahŕňa aj prestávku parlamentu. Čiže teraz dobre, rozumiem, ale čo s tými, čo sú ešte teraz práve na rokovaní? Ďakujeme pekne. O tých návrhoch už bolo na koaličnej rade aj na vláde rozhodnuté. O nich rokujeme v rámci poslaneckých klubov, takže schôdza v rámci návrhov prebieha riadne. Je otázne ešte stále jedna vec, ktorá je tiež veľmi dôležitá, ale treba sa na ňu pýtať pána predsedu parlamentu, kedy bude hlasovanie a voľba pre riaditeľa RTVS. Vy nemáte zatiaľ tú informáciu? Predpokladám, ak to zostane podľa pôvodných nejakých plánov, malo by to byť balíku posledného hlasovania, avšak pán Pčolinský mi dal odkaz, že nebude voľba nikdy. Voľba nikdy. Tak sa ho treba pýtať. Ešte k tomu zákonu pána Šimka chcem sa dopýtať, bolo to teda porušenie koaličnej dohody, lebo tuším, je tam niečo také, že musí to byť so súhlasom všetkých partnerov, ak má prejsť opozičný návrh zákona. A ešte keby ste mohli doplniť, prečo si myslíte, že je protiústavný a prečo je nebezpečný? Určite to bolo v rozpore s koaličnou zmluvou, aj dohodou na koaličnej rade o tomto návrhu zákona v prvom čítaní, ešte keď prišiel do parlamentu, sme rokovali na koaličných radách, je k tomu extra aj zápis, kde bolo dohodnuté a premiér tedy povedal, že tento zákon nesmie prejsť, pretože je škodlivý a že vlastne na úrovni úrady vlády bude stretnutie, ktoré by prípadne obce, ktoré by boli poškodené zaplatením pokuty s tým, že by sa dostali do nútenej správy, že o nejaké opatrenia pripravia cez vládu Slovenskej republiky. Čiže to znamená, tento zákon nemal prejsť vôbec ani do prvého čítania a nie je to ešte, že v druhom čítaní. A treba ešte pripomenúť, že 13 alebo 14 poslancov poslaneckého klubu OĽaNO znížilo kvórum s cieľom, aby ten zákon s podporou teda Sme rodina, ktorá si tvrdohlavo presadila tento zákon, tak aby prešiel. Mám dojem, že to nezaznelo explicitne, pán Sulík, vy si... Ako si vysvetľujete, že ten zákon prešiel? Spájate to s dnešným hlasovaním? No, pýtajte sa tých, ktorí za to hlasovali. A my každopádne konštatujeme, že aj toto je ďalšie porušenie koaličnej zmluvy. A pokiaľ tá koaličná zmluva by tak často porušovaná, tak jedného dňa si treba položiť aj otázku, či má zmysel byť v takom spolku, kde neplatia pravidlá. Ja som toto hovoril vždy. Dávno, dávno pred voľbami, roky to hovorím, že pokiaľ sa nebudú dodržiavať pravidlá, tak to je, alebo keď sa začnú nedodržiavať pravidlá, tak to je začiatok konca. Z vášho pohľadu bolo to niečo za niečo? Vy sa ma pýtate stále to isté inými slovami. Prosím vás, nerobte to, poďme k ďalšej otázke. Ale na čo skúšate? Ja potrebujem ísť. Môžeme ešte vysvetliť tú protivstavnosť. Vysvetlíš hneď potom, keď sa budú... Ešte ak by som mohla, kolegovci píšu už o vašich rezortných témach. Vraj je teraz momentálne problém s ropou na benzínových aj staniciach. Dokonca gaz stanice vôbec nemajú. Čím si to vysvetľujete, ako sa to dá riešiť? Je to už taká predzvesť toho, že už je problém? Nie je to predzvesť.
toho, ale je to skôr predzvesť toho, že ten cenový rozdiel začne byť väčší a tie malé čerpacie stanice, ktoré nakupovali v zahraničí, tak tí zahraniční partneri im prestávajú dodávať. Toto je normálne súkromný trh. A my teda ten problém riešime, ale to neznamená, že ho určite vyriešime a že my budeme obstarávať naftu a benzín pre malé čerpacie stanice. A ešte druhá otázka. Je teda fakt známy, že z Ruska k nám už prichádza menej plynu, podobne to teda aj v iných európskych krajinách. Je situácia kritická, alebo to zvládame a stihajú sa doplňať zásobníky s plynom? A ak by to takto pokračovalo, nemôže byť na jeseň problém? Doplňame zásobníky s plynom. Zatiaľ ide všetko podľa plánu a ak pôjde ešte odhadom 3 týždne, tak už budeme mať na celú zimu vystarané. Ak nemáte ďalšie otázky, ďakujem pekne. Ďakujem pekne, dovidenia. Ďakujem.